Nevesta bola v aute prikvačená motorom. Má vnútorné zranenia a otvorenú zlomeninu predkolenia. Najprv zastavíme krvácanie, potom budeme riešiť ostatné poranené časti. Áno, poďme rýchlo na to, nech jej tú nohu zachránime. Bože, to je hrozné, že toto sa jej stalo v jej svadobný deň, chuďatko. Koho myslíš, ju alebo mňa? Bože, prepáč, to som si neuvedomila. V podstate myslím vás obidve. Nie, ja myslím, že ona dopadla oveľa horšie. Inak to je hrozné, čo spravil. Kto? Však Adam. Nie. Toto je hrozné. A operuj.